historickej budove štátneho divadla po 13. krát odovzdali verejné ocenenia Košického samosprávneho kraja. Na slávnostnom zhromaždení sa zúčastnili predstavitelia a poslanci KSK i pozvaní hostia. Verejné ocenenie Cena Košického samosprávneho kraja udelia za daný rok 5 osobnostiam, kolektívom alebo právnickým osobám za osobitný prínos pre rozvoj KSK, za činy statočnosti, ľudskosti a hrdinstva, za vynikajúce tvorivé činy a výsledky dosiahnuté v humanitárnej, cirkevnej, kultúrnej a umeleckej, publicistickej, verejnoprospešnej, podnikateľskej, technickej a športovej činnosti. Druhým najvyšším ocenením je cena predsedu Košického samosprávneho kraja. Tento rok ju prevzalo 5 osobností a kolektívov. Na slávnostnom zhromaždení bolo udelených aj 12 plakiet predsedu Košického samosprávneho kraja. Väčšina z vás určite dnes v osobných rozhovoroch skromne povie, že nerobí nič zvláštne. Žijete svoje životy, robíte značením svoju prácu, venujete sa svojim záujmom, staráte sa o rodiny a blízkych. Ale čo si navyše tam predsa je? Vytvárate hodnoty, ktoré sa nedajú zaplatiť. V svojej práci pridávate nadšenie, odhodlanie, záujem, inšpirujete ľudí okolo seba, spájate jednotlivcov vo vašich kolektívoch, otvárate okna do nepoznaných svetov, oprašujete zabudnuté, prekonávate rekordy, dávate ľuďom radosť. Slovenské príslovie hovorí, že z mnohých kvapiek býva príval. Želám nám všetkým, aby sme mali chuť prispievať svojou kvapkou do mora nášho života tu, v Košickom kraji. Cenu Košického samosprávneho kraja prevzal doktor Juraj Beňa, riaditeľ domova sociálnych služieb Domovina, nezisková organizácia Žehra Hodkovce. Zastupiteľstvo KSK mu udelilo toto ocenenie za významný podiel pri integrácii prijímateľov sociálnych služieb do sociálneho prostredia, za pôsobenie v miestnej, komunálnej a regionálnej samospráve a za významný podiel na rozvoji Košického kraja. Juraj Beňa už takmer 10 rokov riadi domov sociálnych služieb Domovina. Zariadenie sídli v obnovenom kašteli Čákyovcov v Hodkovciach, ktorý bol postavený v roku 1703. Riaditeľ je presvedčený, že skvosty kaštieľa si nemôžu ponechať iba pre seba. Preto s pomocou prijímateľov sociálnych služieb, zamestnancov a dobrovoľníkov obnovili aj francúzsky park a anglickú záhradu. Ako prvý sme v roku 2010 otvorili salón Čákyovcov a kvázi prvý predpoklad pre zriadenie Združenia sociálneho turizmu. Významným počinom riaditeľa bolo založenie Združenia sociálneho turizmu, prvého na Slovensku. Jeho členmi je 5 domovov sociálnych služieb. Všetky sídlia v historických kaštieľoch a kláštoroch. Náš domov sociálnych služieb navštevuje ročne 1500 až 1700 návštevníkov, ktorí prídu na Spíšský hrad a prídu aj k nám. Klienti sa zapájajú do pracovnej terapie pri chove hospodárskych zvierat, do prác v skleníkoch, v ovocnom sade, pri údržbe zelene, do prác v bylinkovej záhrade, pomáhajú pri prevádzke minizoo. V remeselných dielňach vyrábajú suveníry, ktoré predávajú v Spiskej Novej Vsi. Zásluhou Juraja Beňu je, že v Spiskej Novej Vsi otvorili tvorivú dielňu pre klientov s mentálnym a zdravotným postihnutím ako jeden z výsledkov spolupráce troch zariadení sociálnych služieb. V Domovine postavili petankové ihrisko a vytvorili pre domovy petankovú ligu. A že nemôžeme ostať len na tom, čo tu máme, že musíme to ďalej rozvinúť. Ako hovorí riaditeľ, je to 24-hodinová práca, ktorej výsledky možno vidieť na klientoch Domoviny. Tí v zariadení môžu viesť plnohodnotný život. Juraj Beňa bol 20 rokov poslancom, pôsobil ako zástupca primátora v Spiskej Novej Vsi i ako prednosta obvodného úradu. Za svoju prácu získal už viacero ocenení. Zastupiteľstvo KSK udelilo cenu Košického samosprávneho kraja pri príležitosti životného jubilea 60. rokov doktorovi inžinierovi Jozefovi Konkojimu, starostovi obce Kechnec, za mimoriadny podiel na rozvoji miestnej i regionálnej samosprávy, za dlhoročnú prácu zameranú na aktivity pri zakladaní priemyselného parku, komunitného centra a rozvoj obce Kechnec. Jozef Konkoľ, rodák z obce Kechnec, pôsobí vo funkcii starostu už 26 rokov. Za ten čas sa mu podarilo výrazne zmeniť podmienky života obyvateľov obce. To nebol vodovod, kanalizácia, plynofikácia, dom smútku, bytová, kde sme mohli hovoriť o poliklinike v Kechneci.
Jozef Konkol je nositeľom štátneho vyznamenania Pribinov kríž 3. triedy. Jeho zásluhou vznikol v Keknici priemyselný park, v ktorom v súčasnosti pôsobí 14 zahraničných investorov z 8 krajín sveta. Prácu v ňom našlo 3500 zamestnancov a ďalších 10 000 pracovných miest vzniklo vďaka priemyselnému parku u subdodávateľov. Nezamestnanosť v obci tak klesla z 32 na 6 %. Len rozdávam radosť, istoty a perspektívu. Je dobrý pocit, príďte ráno pred 6 hodinou do priemyselnej zóny, budete vidieť, jak sa hrnú ľudia do práce. Starosta obce neodpočíva ani počas vianočných sviatkov. Spolu so svojimi spolupracovníkmi i dobrovoľníkmi organizuje podujatia, ktoré dokážu navodiť sviatočnú atmosféru. My to robíme sami. Chceme, aby dôstojne, inteligentne aj v rámci tých akcií boli vychovávaní ľudia. Len tak viete dosiahnuť, keď prejdete teraz obcov, tak vidíte tú čistotu, poriadok. Za mimoriadny podiel na rozvoji miestnej a regionálnej samosprávy, za propagáciu, zviditeľňovanie a zveľaďovanie Košického kraja, za spoluprácu zameranú na vytváranie nových pracovných príležitostí, za podporu zamestnanosti a prosperitu pre podnikateľov a obyvateľov prevažne v Sobraneckom okrese, získala cenu Košického samosprávneho kraja magistra Monika Smolková, poslankyňa Európskeho parlamentu. Monika Smolková pôsobí ako europoslankyňa už 6. rok. Na pôde Európskeho parlamentu zviditeľňuje predovšetkým východ Slovenska. Úspešne spropagovala Tokajskú oblasť, východniarske špeciality aj samotné Košice. V Európskom parlamente, keď vystupujeme, tak dostaneme priestor maximálne 1 minúty. Dvojminútové vystúpenie už je taká rarita, ale aj v tej jednej minúte sa snažím po väčšine povedať, že som z východného Slovenska, z Košíc, alebo kde žijem. Obce, ktoré ešte na východe Slovenska nenavštívila, sa dajú spočítať na prstoch jednej ruky. Pomáha študentom získať všeobecný prehľad o možnostiach štúdia v zahraničí, obracajú sa na ňu aj starostovia obcí. Práve starostovia, ktorí sú možno na tretinový úväzok, na pol úväzku, ale aj na celý úväzok, aj by chceli, mnohokrát nevedia, ako si pomôcť tým, že pracujem vo výbore pre regionálny rozvoj, tak predsa len tých informácií mám viac, viem, ako podať výzvu, viem, ako, na koho sa obrátiť. Ako europoslankyňa podala niekoľko pozmeňujúcich návrhov. Do legislatívy bol napríklad zakomponovaný návrh pomoci malým a stredným podnikateľom v získaní bezúročnej pôžičky alebo úveru s nízkym úrokom. Prešiel aj jej návrh vybudovania cyklotrás. Práve Košičania z rôznych mestských častí, keby mali tú možnosť bezpečne sa dostať z jednej mestskej časti do druhej alebo do centra práve na bicykloch, tak by to veľmi uvítali. Takže dostalo sa to, už sme to schvaľovali v parlamente do legislatívy. Ja som veľmi rada, že v budúcnosti práve tento môj bod bude v rámci Európy uplatňovaný. Cenu Košického samosprávneho kraja za profesionálne rozvíjanie divadelnej tradície, za udržiavanie špičkovej úrovne činohry, opery i baletu a šírenie dobrého mena Košického kraja získalo pri príležitosti 70. výročia vzniku štátne divadlo Košice. Cenu pre kolektív prevzal generálny riaditeľ Peter Himič. Štátne divadlo v Košiciach vzniklo v roku 1945 pod názvom Východoslovenské národné divadlo. V roku 1955 sa etablovalo ako štátne divadlo Košice a pod týmto názvom pôsobí dodnes. Samotná budova štátneho divadla sa zaradzuje medzi najkrajšie divadelné budovy v Európe. V súčasnosti nesie meno zakladajúceho riaditeľa Janka Borodáča. Každé ocenenie poteší, je to predovšetkým ocenenie, keď sa dáva pri výročí kolektívu nie len súčasných vlastne reprezentantov danej inštitúcie, ale predovšetkým by som povedal tých, ktorí tu za tie roky fungovali a ktorí pomohli dostať to divadlo na tú úroveň, aká je. 15. septembra 1945 divadlo uviedlo svoju prvú činohernú premiéru. 6. októbra v tom istom roku mal svoju historicky prvú premiéru aj operný súbor. Baletný súbor spočiatku slúžil ako spoluúčinkujúci v operných a operetných predstaveniach. Svoju prvú samostatnú premiéru uviedol v roku 1947. Od prvej premiéry do dnešných dní divadlo uviedlo 933 premiér. Je to naozaj taká malá fabrika, ktorá funguje. Diváci to možno ani netušia, ale len v súčasných podmienkach má štátne divadlo Košice vyše 300 zamestnancov. To znamená, že naozaj tá ponuka tých žánrov, že je tu klasická opera,
že je tu aj moderný, aj klasický balet, že je tu aj štandardná činohra, je vždy veľkým plus pre akékoľvek mesto. Cenu Košického samosprávneho kraja za výrazný rozvoj pri poskytovaní kompletnej zdravotnej starostlivosti a za významné zlepšenie podmienok v lôžkovej, ambulantnej, dispenzárnej, konziliárnej, diagnostickej a liečebno-preventívnej oblasti so zameraním na pacientov s postihnutím kardiovaskulárneho systému získal Východoslovenský ústav srdcových a cievnych chorôb akciová spoločnosť. Ocenenie pre kolektív prevzal predseda predstavenstva a generálny riaditeľ ústavu František Sabol. Od uplatnenia najnovších metód často závisí život pacienta. Ak sa pri infarkte katétrom zavedie do zúženej tepnej oceľová výstuž, tepna sa roztiahne a odumieranie srdca sa zastaví. Alebo možno tento oceľový stent zaviesť u ohrozených pacientov aj preventívne, aby k infarktu nedošlo. Ak môžem ja povedať z vlastnej skúsenosti, kde som pracoval v zahraničí, ak denne študujeme rôzne guideliny spoločnosti odborných, môžem povedať, že sa tu poskytuje veľmi kvalitná európska a svetová medicína. 660 pracovníkov ústavu získava dobré hodnotenie aj od drvivej väčšiny pacientov. Nie len vo vlastnom dotazníku ústavu, ale aj v hodnotení zdravotných poisťovní. Treba si uvedomiť, že ak pacient príde do tohto ústavu, jeho stav je vážny, pretože je chorý na kardiovaskulárne ochorenia, ktoré mu denne poznačujú život a strpčujú život, tak jednoznačne ten ľudský prístup tu musí byť na prvom mieste. Začiatkom roka 2016, teda 10 rokov po svojom vzniku, začne VÚSK stavať diagnostické, preventívne a výskumné centrum. Hospodári so ziskom a to uľahčuje jeho rozvoj. Ušetrili sme veľký balík peňazí pri elektronickej aukcii, takže nepotrebujeme bankový úver a túto časť by sme vedeli realizovať z vlastných zdrojov. Všetky 4 kliniky ústavu sú výučbovou základňou lekárskej fakulty i postgraduálneho vzdelávania lekárov. Mnohí odborníci ústavu majú za sebou prácu na špičkových pracoviskách v zahraničí. 45 tisíc pacientov ročne má vo Východoslovenskom ústave srdcových a cievnych chorôb možnosť liečiť sa v súlade s ich zákonným právom, teda pri zohľadení súčasných poznatkov lekárskej vedy. Predseda Košického samosprávneho kraja na slávnostnom zhromaždení odovzdal 5 osobnostiam a kolektívom cenu predsedu Košického samosprávneho kraja. Pri príležitosti životného jubilea prevzal cenu predsedu KSK za dlhoročnú aktívnu prácu v Klube slovenských turistov a v dobrovoľnom hasičskom zbore v obci Margecany Jozef Halcin. 65-ročný Jozef Halcin je zakladateľom Klubu slovenských turistov v Margecanoch. Aký je jeho recept na aktívny život? Chcieť a jednoducho nevzdať sa, bojovať. Pozrite sa, ja som po roku 2008 po infarkte. A ročne robím 40-45 túr vysokohorských na 2000 metrov, 2000 metrov v ľade, v snehu, s lanom v ruke a takto. Chcenie. Hľadajte spôsob a nie dôvod. A pôjde všetko. Ocenenie nikdy v živote. Nikdy by ma to nebolo napadlo, že niečo takého dožijem. Ale je to veľmi pekný pocit. A vlastne dneska som si uvedomil, že som nežil nadarmo. Že všetko to stalo za to. Cenu predsedu Košického samosprávneho kraja pri príležitosti životného jubilea získala za dlhoročnú aktívnu činnosť v oblasti školstva doktorka Mária Kavečanská, vedúca oddelenia školstva magistrátu mesta Košice. Ja vlastne považujem úspech každý deň, keď mám dobre odvedenú prácu a keď si večer líham a môžem si povedať, že áno, dnes sa mi podarilo to, čo som si predsavzala. To ocenenie pre mňa znamená veľmi veľa. Je to vlastne také vyvrcholenie mojej profesionálnej kariéry. A v podstate som samozrejme ním aj zaskočená, pretože nečakala som to. Veľmi rada pracujem a práca ma nesmierne baví, takže si myslím, že aj či by to ocenenie bolo, nebolo, tak tá práca by bola rovnaká. Ale napriek tomu je to úžasný pocit, že si vás niekto, momentálne neviem kto všetko, všimol a že vlastne
za tú moju prácu teda mi doprial toto veľké ocenenie. Predseda Košického samosprávneho kraja udelil cenu predsedu Košického samosprávneho kraja za vynikajúce tvorivé dielo významnej kultúrnej, umeleckej a publicistickej hodnoty kolektívu autorov publikácie Lexikon Košičanov, prvá časť. Taký unikát celoslovenský, alebo dá sa povedať celoeurópsky, lebo nepozná mesto, ktoré by malo, tu by malo byť spracované okolo 6000 hesiel personálnych. Nepoznám ani mesto, ani New York, že by mal nejaký lexikon, kde bolo 6000 New Yorkčanov. Naozaj tam sú mnohé veci poprvýkrát dané na svetlo sveta a by som povedal zachránené na poslednú chvíľu. Ja som už od 70 rokov navštevoval starých Košičanov, vtedy mali 90, tiež by mali 120, 130 a mnohé veci sa im podarilo od nich získať, aj informácie, ale aj materiály také, ktoré by boli nenávratne stratené ich smrťou. Práca na lexikone trvala takmer 13 rokov. Vznikol zásluhou nielen nášho trojčlenného autorského kolektívu, ale treba za ním vidieť prácu bibliografov štátnej vedeckej knižnice v Košiciach, ktorí pracovali na excepcii slovenských a inorečových novín a časopisov mnoho desiatok rokov pred nami. Takže je to vlastne výsledok našej spoločnej práce. Cenu predsedu Košického samosprávneho kraja za 15-ročné pôsobenie pri zbieraní, uchovávaní a sprostredkovaní slovesného bohatstva a pamäte ľudu Košického kraja získala literárna spoločnosť Pravé Orechové. Cenu prevzal Slavomír Sabo, ktorý spoločnosť Pravé Orechové založil a dodnes ju vedie. Členovia spoločnosti zbierajú tradované príbehy, povesti, povery, historické príhody. V rôznych častiach kraja navštevujú pamätníkov. Tak v ich pamäti je niečo, čo má pre tento kraj veľkú hodnotu a čo je možné objavovať, stretávať sa s tými ľuďmi, zbierať tie príbehy, jednotlivé skutočnosti potom ešte konzultovať s historikmi, etnologmi a spracovať do poviedok. Ja si myslím, že tieto príbehy sa zachovajú aj pre tie generácie, ktoré sa ešte len narodia, ktoré nemajú šancu s tými najstaršími teraz komunikovať a dozvedia sa, ako sa skutočne veci mali, alebo čomu boli naši predkovia ochotní veriť. A v tom vidím určitú hodnotu a je jedno, či to robím ja, alebo či to robí niekto iný, mňa to jednoducho baví a robím to preto. Nemusím sa do toho hnútiť, nestavím sa do nejakej polohy, takže tým pádom, že vlastne prišlo to ocenenie, tak je to ocenenie za niečo, čo sme začali robiť vyslovene spontánne a z vlastného presvedčenia. Cenu predsedu Košického samosprávneho kraja prevzal za vzornú reprezentáciu Slovenskej republiky a za zisk mnohých titulov v kulturistike inžinier Jozef Bomba. Je to ďalšia motivácia, ale skôr sa zamerám na výchovu tých mladých svojich nástupcov. Ja hovorím, my sme ako sochári, že najprv nahážeme na tú konštrukciu, alebo takú blato, alebo tú hmotu a potom tu modelujeme. Hej, sochár modeluje, my sa modelujeme sami. A je to vlastne stravou a tréningom. Ja už s tomu športu sa venujem vlastne 33 rokov, takže je to už myslím dlhá doba, takže a stále je čo zlepšovať. Predseda Košického samosprávneho kraja udelil plaketu predsedu Košického samosprávneho kraja 9 osobnostiam. Plaketou boli v tomto roku ocenení historička Východoslovenského múzea doktorka Uršula Ambrušová doktorka vied, propagátor Medzibodrožia Použia Mikuláš Baňacký, výtvarník Helmut Bystyka, konateľ spoločnosti Joma Trebišov inžinier Jozef Gazdak, učiteľ Juraj Kačmár, konateľka firmy Elektroset Krompachy Amália Mikulová, rozvíjateľ kultúrnych tradícií inžinier Ivan Nemčok, starosta obce Choňkovce Ján Skiba a nefrológ profesor dr. Miroslav Šašinka dr. Vied. Plaketu predsedu KSK na slávnostnom zhromaždení prevzali tri kolektívy. Dychový orchester Štós, folklórny súbor Rozmaring z Osene a detský spevácky zbor Promuzika pri základnej umeleckej škole na Štefánikovej ulici v Michalovciach. Za ocenených poďakoval generálny riaditeľ štátneho divadla Košice Peter Himič. Na záver slávnostného zhromaždenia vystúpil sláčikový orchester Musica Juvenalis.